Takže ja vás zdravím pri ďalšom unboxingu. Tentokrát by som tento unboxing zaradil asi do série Stupid Unboxingov, pretože bude taký celý stupid, bude komerčný, bude škaredý. Tento unboxing bude len tak čisto z brucha a bude len tak, lebo sa nudím. Takže máme tu komerčný unboxing, to už bude len z toho, že tu vidíme týkom odporný a od nich tento škaredý produkt, hovorím škaredý, lebo naozaj je to powerbanka Canyon, ktorá je podľa mňa veľmi škaredá a oni ju natreli ešte do najškaredšej farby, do takejto odpornej rúžovej, hnusnej, špatnej, takže celé je to také úplne nepodarok. Škaredá baterka, škaredá farba, škaredá firma, celé zle. Poďme sa pustiť. Poďme sa najprv pozrieť, čo nám tu ten sprostý týkom na tej debilné vianočné reklamy. Prepáčte, že som taký viac menej vulgárny, ale naozaj je to čo na srdci, to na jazyku. Máme externá batéria 2600 mAh, nejaká CNE PB26SM. Nezaujíma ma to. Zažite to spolu, jasné. Teda je to nejaký Canyon. Áno, Canyon robí tiež takéto baterky. Týkon si len prevzal a dal tam svoje logo a svoju škaredú farbu. Na čo máme na zadnej strane? Tomuto moc neverím, ale možno to tak je, keď sa vám externá batéria vybije, navštívte najbližšie telekoncentrum. A my vám hneď využívate si nekonečnú energiu po celý rok 2017. Neviem, jak to bude fungovať, ale možno bude. Nezaslúži si to ani, aby som si nožík zobral, takže berem nejaké detské nožničky. A ideme to. No, ale ono to asi s detskými nožničkami nepôjde. Ale má smolu. Ja sa takto položím. A tu má to už len. Kudník. Dobre, máme aj túto stranu. Rúžová, jasná, aká iná vnútri. Micro USB kábel, powerbanka, nejaký papierik. Nezaujíma ma, lebo určite je zase komerčný. Ale nie je, toto je Canyon. No jasné, že to je komerčný, to nejdem ani otvárať. Škaredá baterka, v pohode kábel. A čo tu máme? Input 1A, output 1A pod 5V. Áno, 2600 mAh. Li-ionka. Toto keď akože stlačím. Moment, dá sa vypnúť aj to svetlo. Dá. Tak ja si tu úplne zasnem. Keď stlačím, tak mi to svieti. Neviem, čo to znamená. Neviem, to mám asi keby to bude, to sa asi potom svieti na červeno, keď bude vybitá. Dobre, toľko k tejto škaredé baterke. Vidíme sa pri ďalšom unboxingu, ktorý vám viem už slúbiť. A zatiaľ sa teda majte, lajkujte, zdieľajte, odberajte, komentujte, po prípade dizlajkujte. A vravím, vidíme sa pri ďalšom unboxingu, ktorý vám už slúbim. Tak, zatiaľ, čaute.